Stretnutia sudcu Najvyššieho súdu. Sudca Juraj Kliment musel vysvetľovať viaceré stretnutia, ktorých uskutočnenie vzbudzuje vážne otázky o súlade s povinnosťou sudcu zdržať sa všetkého, čo by mohlo spochybniť jeho nestrannosť. Bod 2.3, 2.4, 3.1 Bangalórskych zásad. Juraj Kliment sa pravidelne stretával s Danielom Lipšicom, tom čase advokátom. Kliment sa stretol aj s riaditeľom SIS a dokonca aj s Igorom Matovičom a Borisom Kolárom. K obsahu stretnutia sa ani jeden z prítomných nevyjadril. Netransparentné stretávanie výkonnej, zákonodanej a súdnej moci je však v právnom štáte neprípustné. V osobnom kontakte s osobami vykonávajúcimi právnické povolanie, ktoré pravidelne pôsobia na príslušnom súde, je sudca povinný vyhýbať sa situáciám, ktoré by mohli dôvodne viesť k podozreniu, že sudca nekoná nezaujato a nestranne.